Projekt Východka vznikol z mojej iniciatívy, a to poukázať šikovných ľudí z Košíc, východného Slovenska a porozprávať sa s nimi o ich práci, podnikaní, o tom, čomu sa venujú a vedieť tak svoj deň v práci opísať bližšie ľuďom. Vítam vás, milí posluchači, diváci, v mojej show Východka, konkrétne v treťom dieli, kde som si dovolil pozvať chiropraktika Jara. Ahojte. A jeho kolegu Ľuba. Ahojte, chlapci. Ahoj. Dneska sa porozprávame o tom, že čomu sa chlapci venujú, ako pomáhajú svojim klientom, takže poďme na to. Som ťa, Jaro, oslovil do môjho tretieho dielu, nakoľko som už bol aj ja tvojim klientom. Je to trošku viac dozadu síce, ale bol som ešte na starom mieste a tak ďalej, takže mne si osobne pomohol, lebo vtedy v podstate nepomáhal už doma len Valček, takže ja som bol vtedy... A čo som ti poradil, ja sa mi zdá, nie? Hej, a už dokonca ten Valček, čo bol, tak už bol na reklamácii, lebo už bol taký zadrhnutý. Už bol Valček. Áno, presne, už to bolo zoštatované. Čiže preto som ťa oslovil, ako ty si z východu z Košic, podnikáš, v podstate si chiropraktik, pomáhaš klientom. Tak moja otázka prvá bola, že ako si sa k tomu dostal, že... Venuješ sa tomu, čo som sa venuješ? Začínal som ako master na strednej škole, potom som robil 2 roky na rehabilitácii a môj šéf, doktor Bodnar, bol šéfom chiropraktickej komory na Slovensku a videl som, že už po jeho vyšetrení niektorí naši klienti alebo pacienti už pociťovali značnú úľavu. Čiže tá rehabilitácia bola už len taká bodka za tým, ale on gro pomohol ľuďom. A vtedy som to začal tak vnímať, že tá chiropraxia fakt pomáha ľuďom a preto som sa o tú chiropraxiu začal zaujímať. Začal som zisťovať spôsoby, ako sa ju naučiť. Začal som oslovať tých správnych ľudí. Mm-hmm. Mal si keď pocit, že tá chiropraxia, problémy tých ľudí, že to by si chcel sa tomu venovať, aby si im kazi ty pomáhal, tak? Spojiť to s nejakou masážou, tú chiropraxiu a vytvoriť také trio alebo kombo na celkovú uľavu od bolesti. Ľubo, v podstate ty, ako si sa dopracoval, že si Jarov kolega, že či si ty bol nejaký masív chiropraktik? Moja cesta k Jarovi, alebo ako nás spojím cez tým, áno. Bolo to takto, že ja som pracoval pre jednu firmu, neviem, či môžem spomenúť, Nebia. Čo vlastne sa týka robím fitnessu. Uh-huh. Tam som pôsobil sekundárne potom ako tréner osobný. Jaro ku nám prišiel ako influencer, ktorého Nebia oslovila ako influencera. No a tak sa spojím vaše cesty, nejak sme si sami ako ľudia. No a pamätám si ten večer, že ja som sedel doma, u priateľky teda, nie doma. No a tam, tu som pomasíroval a ona mi povedala, že či nechcem niekedy nevyskúšať masérstvo. Uh-huh. Takže určite sa neviem, nejako som rozmýšľal na svoju budúcnosť, čo a ako. Mal nejaké za sebou nejaký kurz alebo niečo? Určite, čo sa týka fitness som mal. Uh-huh. Tam som už absolvoval nejaké tieto semináre, kurzy, kúpal som si tieto veci, zaujímalo ma to, venujem sa tomu už dlhé roky, teda je to môj koníček aj hobby. Uh-huh. A toto mi prišlo ako celkom rozumné spojiť to aj s týmto, lebo predsa sa jedná furt o stále telo, o pohybový aparát, no a teda masérstvo. Mi prišla ako vhodná alternatíva doplniť toto portfólio celé. S tým, že to bolo zaujímavé, jak sa to uskutočnilo, aj skrzla tá myšlienka, tak niečo si spomenul na jar. To bolo jasné, to bolo jasná cesta, jasná vízia, to fakt si pamätám ten moment, to bol povedz zase. Ja som už vedel, že to už je niekde v budúcnosti. Tak už vtedy sme sa evidovali, sledovali, ja už som vnímal Ľuba ako, že by mohol byť môj potenciálny zamestnanec, pretože som chcel vytvoriť taký tím, ktorý by bol aj reprezentatívny na výzor. Chcel som, aby to išlo tým smerom, že aby to vyzeralo také fyzio a fit, že aby tí moji zamestnanci boli aj takí fit. Aby sme splňali isté kritériá. Ja neviem, že teraz každý má nejako vyzerať. Nie, ale keď radíš ľuďom o tom, aký by mal byť životný štýl, tak by bolo dobré, keby človek aj nejaký skúsenosti aj s tým celkom vizuálom. Asi je to lepšie, je to plus určite. No len doplním to, že vlastne dal som si pamätať, že storku z kurzu a ja robím teda návrhovú spolupráce, čo ja som tam vďačný, ja sa teším. A nakoniec sa to sme si podali ruky a klaplo to a to teraz moje koleno mňa. Super. Tak je tiež akože keď fyzio počujem, tak len Jarma napadne, hej, takže jasne. Tiež vlastne človek, že vidí, hej, ho na tom, že klientov a tak ďalej, koľko má. A už keď sme pri klientoch, tak že odkiaľ z najďalej, či si mal alebo mali ste klienta, ktorý mal nejaký problém a vás vyhľadal, prišiel za vami? No,
Je to zaujímavá otázka, Adam, lebo zaujímavejšia odpoveď. Lebo naozaj si ma vyhľadali ľudia už aj z Česka, Plzeň alebo Olomouc, ktorí fakt ráno odcestovali ku mne a na otočku išli domov. Uh-huh. Potom bolo tam pár klientov z Bratislavy, ale gro východné Slovensko. Som to tak shrnul. No, ja by som Jarka doplnil, lebo máme viac. Mali sme naposledy tú jednu haďuženu, ktorá pôsobí v jednom cirkuse. Mm-hmm. A myslím, že cestuje po celom svete a spomenal mi, že je z Holandska. Čiže ona z Holandska je ona, hej? Tak, mm-hmm. Áno, áno. Potom, kto tam bol, viem, že fakt ako... Ale ja boli tu. Zahraničí. Mm-hmm. Akože tu bol cirkus a boli tu na... Tu nesla, hady neboli tu. Hady nie. Postačilo za nám. Brutálne. Takže, čiže podľa mňa celé spektrum ľudia naozaj má to povedomie. Začína to už Googlom, uh-huh, a potom vidia aj môj web, ktorý je väčšinou na popredných stranách. Len doplním, že si pamätám, že niektorí ľudia fakt sú tu ochotní prísť až z Bratislavy len kvôli tomu, že vedia o Jarovi Slupe. Uh-huh. A o tom celkom, čo sa tu deje za zázraky v vodzovkách, takže fakt tí ľudia sú ochotní cestovať tie kilometra, sú naozaj z kadekoľvek z celého Slovenska aj za hranicami niekedy. Tak je to super, lebo ja keď sa tom sa tak posviem, že ja som poznal chiropraxiu, akože nejakého z praxe vôbec som nemal akože pred Jarom, že, uh-huh, že ani som nebol, ani som nepoznal. A stále mi napadlo z dva po chlapa Alan Harper, hej? Že chiropraktik. Toto bolo prvé, hej, takže... Ale tak to nie je celkom relevantný príklad. Jasné, ale že keď počujem to slovo, tak už to prebíja. Jediný chudobný chiropraktik. Aj to by som pozeral. Takže toto bola ma, akože mňa napadlo pri tom, hej, stále. V Amerike to je stále tak populárne a chiropraktici sa tam majú, jak tu na zubári. Také, lebo človeka môže to, tá chrbtica bolieť aj častejšie v podstate, hoci čo môže prísť v tom živote. Ja mám sám akože sedavú prácu, takže viem, čo to je, keď sa človek musí narovnať, alebo nejakými cvikmi, čo má sledované, hej, že si, aspoň aby tá bolesť prešla, hej. Tak celkovo človek sa pohybuje, mal by sa teda hýbať, a keď sa hýbe, tým pádom to napárad nejakým spôsobom zaťažuje a môže sa stať, že niekedy trpí a potom sme tu my na to, aby sme Ďakujem Bohu. Čo by si poradil alebo povedal tým klientom, možno nejaký blok z tých videí, jak to puká, praská, tie končatiny sa tam naťahujú a tak ďalej, že no určite sa taký nájdu, lebo ja som sám taký bol. Takže či nejaká rada, alebo čo by ste im povedali? V prvom rade by sa určite nemali bať, pretože to nie je nebezpečné. Nebezpečné je to iba v prípade, že to niekto nevie a tvári sa, že vie. Tieto certifikáty dokazujú, že to viem. Venujem sa tomu už 10 rokov. Skúsenosti robia člo. Tak aj počet klientov hovorí za to, že by nie, že chodia, hej. Koľko máš napríklad tých klientov, aspoň tak čo eviduješ, že... Fú. Tak aspoň som číslo, hej, že... Som tu prestal hrátať. No tak potom asi toho bude veľa, keď nevieš sám, hej. Nie, lebo klientela sa vlastne stále obmienia. Chodia tu aj stály, ale by som povedal, gro je stále nové, mm-hmm, klientela. Možno je to aj dobre, takto, že z toho menia. Keď sa hovorí, že je dobre, keď má niekto svojho stáleho, či už má masera chiropraktika, aj to časlo menia. A nie je to taká nuda. To je zaujímavé, lebo nevieš, kto ti tu príde. Čiže s každým klientom nejaká iná komunikácia, nejaký iný problém. Aj keď tých problémov, tie problémy sa väčšinou opakujú, je to aj také pestré. Ak by som mohol teda ja doplniť, a to, čo sa pýtal, pre mňa je to celkom zaujímavé a zvláštne, lebo ja z pohľadu toho terapeuta alebo masera alebo takového človeka, ktorý to vykonáva, to vnímam inak. Aj preto som sa bavil aj s Jarom aj s kolegami často, že je zvláštne pre mňa, keď to ľudia takto vnímajú. Ja som na pohľad, aj ten zvuk je celkom taký strašiteľný. Čudujem sa, že to odpudzuje ľudí, ale ono, ten efekt je naozaj úžasný po tom celom, po tej náprave. A čo by som odporúčil, aby sa nebali, aby vypli zvuk, aby nepočuli ten zvuk, ale nie, asi odhodlať sa. A už keď je ten problém, určite si myslím, že keď je to človek kompetentný, tak sa tam nemôže poškodiť a len to uľaví tomu problému. A naozaj pre mňa je celkom zvláštne, že sú ľudia, ktorí nemajú radi masáž, viem to pochopiť, je to intimná záležitosť, ale ja ako športovec si neviem predstaviť bez toho tú formu regenerácie, tá masáž. To je tak ozdravujúca vec, to znamená, že keď ten aparát zaťažujem, tak určite potrebujem nejakú spätnú väzbu, ale nejakú formu regenerácie, či už podobe masáži, aby som to telo nejako odmenil a staral sa o ňu. Čiže určite prestať sa bať, fakt to iba vyzerá na pohľad tak drsne, ale ono podľa mňa to má len benefity. Vlastne vidíme to aj na tých reelskách, na TikToku a Instagrame, že chiropraktické videá naozaj majú vysoké dosahy, ľudia to vo svete rádi sledujú, a možno tu Slovensko ešte nie je pripravené na to, aby
sa tak odhodlali, ale podľa mňa je to tak ako s barbermi po svete, že predtým tu boli všetko kaderníctva, teraz je tu každý barber. Čiže je to, len, je to len o čase, kedy sa to z Ameriky zase dostane tu. A ľudia sa osmelia a prestal to brať ako nejaký výstrah, alebo prestal mať z toho strach. Ale určite chápem ľudí, ktorí jednoducho sa boja. Ale určite by som odporúčal teda prekonať ten strach, vyskúšať si to, teda keď mám nejaký ten konkrétny zdravotný problém a potom následne si robiť ten záver, lebo ten strach je často len ilúzia toho strachu. Takže asi takto za mňa. A čo by ste, ja akože, ja mám sedavú prácu, aj, že proste väčšinou kancelárii, auto a tak ďalej, že čo by ste poradili také, že tomu ako mne alebo tým ľuďom, ktorí majú napríklad takú prácu, keď ich niečo trápi pri zlom sedení a tak ďalej, nejaký, než nejakú fintu, nejaký jeden, nejaký cvik, či máte niečo také, lebo ja som videl, Jaro aj predtým dával nejaké také tie cviky a tak ďalej, hej, že... Čiže niečo také univerzálne, čo niekomu pomôže. Je tam rada alebo široké spektrum tých cvikov s tým, že ja to poviem tak možno pre mňa, ale tieto naozaj naša značná klientela sú práve tí IT sektor a za počítačom, lebo to je tá sedavá práca, tie skrátené trapézy. Určite nejaké mobilizačné cvičenia, alebo teda to sedavé zamestnanie kompenzovať nejakým pohybom, neviem, že to má byť nejaká posilka. Jednoducho tu sedím, tu si vyhradím čas na to, aby som tomu telu trošku dobrá pohyb, lebo ako človek som stvoril na to, aby som niečo robil. Áno. A taký univerzálny cvik, no možno ako doplní, ale za mňa trošku naťahovať sa, minimálne vidím na ľuďoch tie lopatky, že často proste jednoducho vysúva, sťahuje presný sval a to celé potom spôsobuje radu problémov. Čiže nejaké to naťahovanie sem tam po 5 minút, teda nie po 5, teda na 3 minútky, po nejakých 2 hodinkách trošku sa posadiť, či dá postaviť, prejsť sa, zmeniť tú polohu a nejaké tak trošku sa pohnúť aj počas tej pracovnej doby, hej, aby som stále bol skrhnutý a strnul v tej jednej polohe. Takže nesedieť celý čas a čakať na obed, ale medzi tým sa postaviť a... Sú potom rôzne typy grify, stoličky, lopty a také, alebo minimálne trošku sa strečovať. Mne sa celkom páčila aj tá teória, že keď dlho človek sedí, že potom by sa mal postaviť a urobiť aspoň pár drepov, alebo ísť s tými ľuďmi, ktorí fajčia, ako fajčiarmi, vonku, trošku sa prejsť na vzduch, po schodoch, pochodiť a vlastne sa vrátiť naspäť a bude aj produktívnejší ten človek a zlepšie aj ten možno pohybový aparát. Máš nejaký cvik? Áno, ja som robil také video, Reels, poloha sa volá poza pluhu a je to z jogy a tento cvik sa mi overil, že by mohol byť akože jeden z najefektívnejších. Kamarát, ktorý mi strihal to video, tam napísal takú úplnú nezmyselnosť, že ten, pri tom cviku posilňujeme aj brušné svaly, tak sa do toho obul aj refresher a ma zdieľali ako, že... To bola to negatívna reklama? Hej, bola to negatívna reklama. Vážne, ja som sa nevšiml vôbec, hej, akože... Ja som to neprezdielal. Takže... Ale inak ten cvik podľa mňa je na fakt na jeden z najefektívnejších. Je pre každého, či je po operácii, alebo či má nejaké problémy s bedrami, či má problém s mobilitou. Postupne, nie tak, ako som to ukazoval hneď ja, ale postupne to telo rozcvičiť a dostať ho do tej polohy, je to, neskutočná uľavová poloha. Čo tak, kde budú vedieť nájsť? Hej, a môžeš tam do tom dať do popisu, preklik na linka. Dobre. To je o tom, že to je proste treba robiť ako postupne. Hej, že najprv začneš s rolovaním, alebo tak aj a pomaličky, hej, si vieš oprieť tie nohy o žinienku. Takto, že... Stenu, hej, sa vieš zaprieť. Že to je... No v kancu, keď je tak aj zvláme. Nie, ale nejako to je na domáce, hej. Tam treba si vybavenie. Nie, lebo ak ste mali klienta, ktorý mal nejaký taký vážnejší problém, že niekto príde, že boli o že chrbtica a tak ďalej, že ako dlho sa dával dokopy? Ja by som povedal, že asi také dve tie chiromasáže, len keď niekto príde s vážnejším problémom, treba vopred upozorniť, že tá doba rekonvalescencie bude dlhšia, čiže povedzme 2-3 dní ten človek trochu trpí doma a potom až začne prichádzať takéto uvoľnenie. Prvé uvoľnenie už pocíti po prvej masáži, ale po tých 3 dňoch asi začne cítiť také až väčšie uvoľnenie, pretože už aj tie banky vyťahnú ten zápal, aj začne sa ten sval udavovať. Čiže z môjho pohľadu asi tak, že
tá doba rekonvalescencie, čiže niekto sa zotaví po masáži po jednom až dvoch dňoch a keď je závažnejší prípad, tak je to 3, 4 alebo 5 dní. Zatiaľ som sa stretol len s tým, že na každý problém maximálne také 2-3 masáže a Tak akože za mňa, už sme tu mali pár takých prípadov, čo ako Jaro asi má z tej praxe viac, ale mňa úplne šokovali, ja sa na to pozerám, ale sme tu ľudí so skoliozami, lordózy, kyfózy, pokrútených. Ja hovorím, zachádzam do extrému. To, čo hovorí Jarko, je pravda, tam sú nejaké asi dve procedúry, s tým, že je to závisí od okolností a to ten časový horizont, aký si to vyžaduje, je naozaj dlhý aj v závislosti od toho problému, ale niektoré si naozaj vyžadujú čas v rádoch mesiacov, lebo to sú také prípady, kedy ľudia tu neprídu, že za 5-12, ale to už je úplne extrém. A to ja som mal strach, aj keď na to pozriem, ja rozcene, ale ja som ma zhrozil niekedy, pamätám si niektoré také, čo tu prídu, sú v neprirodzenej polohe a ja normálne z toho mám rešpekt a strach, ale to je ten extrém, ktorý som zašiel. Čiže fakt je to individuálne, ale snažíme sa, ja hovorím, bol som sám svedkom takých vecí, kedy tu sme robili zázraky na počkanie. To naozaj sa niečo neviem, prečo tu chodí toľko ľudí, lebo častokrát sa mi stalo, že príde človek, ktorý nevie poriadne chodiť a odchádza stade ako nový, ale my máme bez problému a to som reálne zažil, čiže keby to nebolo, tak tomu tiež neverím, ale tým, že som bol toho svedkom, tak fakt hovorím, že má zázračné ruky a tu sa dejú zázraky na počkanie. Mne sa stalo už párkrát, že sa mi aj klient rozplakal na konci. Takže v dobrom, že? A dojalo. A to vážne, ja som preto som vďačný za tú možnosť aj za tú prácu tu, lebo robím robotu, ktorú milujem a tu sa dejú, tu máte hneď spätnú väzbu. Tu vám človek hneď ďakuje za to, že mu pomôžete. Aj to najväčšie môže človek dostať tú reciprocitu a tú validáciu toho, že vám ďakujem, neviem sa hýbať. A vtedy si človek uvedomí, že čo to je ten dar toho, keď ste v poriadku. Hej, a tu príde, stane sa zázrak alebo sa napraví, napraví sa, človek ide vysmiať a môže žiť komfortne plnohodnotný život, čiže vážne, to je najlepšia robota za ja, tí ľudia. A to vďaka tých ľudí hovorím, že keby sme nežili v dobe kapitalizmu alebo že peňazí, tak by som to povedal robil zadarmo, lebo to je vec, čo môže. Aspoň ja myslím, že mal určite aj taký pocit z toho. Výmenný obchod by sme. Že toto má naplňať si najviac. Či ste mali, alebo ja nepochybujem, že ste nemali nejakú vtipnú príhodu pri masáži. Ja len začnem ja tak rýchlo. Z mojej skúsenosti, ja som len klient, ale bol som na thajskej masáži a skoro sme s tou pani spadli z toho lehátka, lebo sme sa vôbec ako nevedeli dorozumieť. Hej. OK, že už voľný pádom ideme. Či vy ste mali nejakú vtipnú príhodu? Jeden z tých najtipnejších momentov, ktorý som zažil, bolo, keď som pripravil masérsky stôl, dal som tu valček, pripravil som pekne podhlavníček, pod hlavu a klient sa mi... Zaboril hlavu tuto. Klient sa mi tu dal hlavu. Pomocka, ktorá slúži na nohy. Áno. Čiže nejak mu, neviem, jak mu to vychádzalo, ale tak nejak nevychádzalo. Ja musím na toto sa napojiť, lebo mne sa stala prvná, ktorá fakt to robila asi taká najsvišejšia. Ďalo sa veľa vecí, ľudia si prídu, ľahnu si jak to várnice, alebo sa nevyzlečú, kde hovorím, že ešte sme nevymysleli masáž na tričku. Áno. Ale najvtipnejšia príroda za mňa bola, dúfam, že sa náš klient nenahneva na mňa, keď to bude pozerať, ale došlo ku tej tretej fáze a urobili sme masáž, dali sme banky a išli sme napravať. A z odokonosti som išiel teda k spodnej časti k nohám a išli sme opravať bedra, kolena. A ako som chytil tú pani, tak som išiel robiť ten pohyb, aj tam, takže sa uvoľníme. A ak som to urobil celé, tak pani sa úplne uvoľnila doslova. Ale my som pocítil taký závad a zvukový efekt toho celého, takže ja ako gentleman a profesionál som sa urobil, že dobrý, poď ďalej. A nič to neznamo, myslím, že bolo trápne aj mne, ale to bolo to také, že na to asi nezabudila. Lepšie na časovanie si ani nebola. Že by si mohol Ľubo ešte spomenúť na jednu vtipnú príhodu, keď mal celotelovú a chlapec ho celotelovú masáž a chlapec ho celý nahý čakal. Čakal, lebo že oni to takto majú, ja vrem, tak toto nemáme. Stál nahý. A celý nahý, no majú tam, ja vrem, že no, takže oni to tak majú, tak vrem, my to takto nemáme. Tam si sponobili, že hej, hovorím, dejú sa tu rôzne. Ako tak už len keď premosím, že takto majú, že kde tak majú. Myslím, že nejaká detina v Michalovce. Stantra, jasné. Hej, a tiež mám tak, neviem, si ty prišiel, alebo nemáš chyba. Jasné. Ale že kde si asi prišiel, tu si u maserov. Áno. Ale nie u takých maserov. Si nás pomýlil s Tantra. Ale uhrali ste to aj tak, že na profi, hej, že... Ale nakoniec to bolo tak dobre, celkom dobrý typek, aj pokiaľ sa zvrátil to potom to celé, ten dojem. Hej, bolo to, sú rôzne veci. No dobre. Tak si myslím, že vyčerpali sme každý okruh, čo sme mali. Takže ďakujem vám, že ste prijali pozvanie do mojho tretieho dielu teda.
a želám vám veľa spokojných klientov. My sme radi, ďakujeme pekne. A ja ďakujem za pozornosť. Tešilo. A nech máte ešte, nech neviete tých klientov rátať, nech robíte v podstate ľuďom tú radosť aj s vašou prácou. Takže ak vám spravíš dobre promo. Tak jasné, tu chlapci sú odborníci, takže keď vás niečo bolí, takže... Širo masáž. A nebudete sa masážiť ani chiropraxie. My toto máme takou voľnou formou. Ďakujem. Tak ďakujem pekne a majte sa pekne. Pekný deň. Prepač.